vítam vás z tohoto videa, ideme točiť Brookhaven. Áno, takto v Brookhavene mám takýto skin. Niekto pustil sirény. Áno, to asi tento. OK. Dáme si... Tak, stíšime. Ideme si postaviť nejaký barák. Napríklad na 11. Ja milujem odteraz tento barák. A dáme modrú, teraz ako mne tak chodí. No, chodí. A ideme. Tak, kúknú televíziu. A sú mimochodom 2 hodiny ráno. A my sme hore v realite akože. Napíšte do komentárov, že či ste v tento čas boli tiež hore. Tarida. Musíme akoby, my sme museli ísť v realite do inej izby, aby nás mama nepočula. Tak sa rozprávame a natáčame. Tak sme museli ísť do izby, kde nikto nespí a ani nikto není. A toto môžeme v pohode rozprávať, ale akoby toto video už končí. Takže čau.